A ja mám iPhone 15 Pro a ty toto nikdy v živote nebudeš mať, ty puzerát. Ja mám 16 Pročko, ty kokot. Špinavý. A ja mám 16 Pro. Máš 16. A ja mám 16 Pro Max, no. No. A čo? A No a čo? čo? A ty máš iba jeden, ale my máme 3, ty kokot. My dohromady traja. A čo, toto je nejaký flex? Aj ten malý má. Chlapci, poznáte také, že počítač? Lebo ja ho mám asi za 4 litre No, moto. to je pred 50 rokmi. Áno, to bolo pred 60 rokmi, poznáme, no. Poznáme. Ty si sa ani vtedy nenarodil, ty si bol niekde v piči tam ešte. Veď mamka ťa No, ani ale ne... Tam bola. Áno, áno, jediné čo viete nadávať. Jak sa rozprávaš so spelými? Chod do piče, ty sa. Jak sa rozprávaš so spelými? Áno, no ja normálne sa rozprávam Ako sa so rozprávaš so spelými. spelými, čo ani vychovaný nie si? Ale hovno, vieš kam môžeš ísť.